Toto je krátky videonávod, ako naimportovať nové kontakty do aplikácie PG Manager. Predpoklad je, že nové kontakty máte vyplnené v importovacom Exceli. Najdôležitejšie sú tieto stĺpce. Prvý, v ktorom sú mená týchto nových kontaktov. Potom tento stĺpec, kde rozlišujeme, či ide o klienta alebo spolupracovníka. To má vplyv na vyhodnocovanie údajov. A posledný stĺpec, kde rozlišujeme, či ide o nový alebo starý kontakt. Tento posledný stĺpec, tento údaj viete meniť aj v aplikácii, všetky tieto ostatné sa dajú neskôr meniť v Google kontaktoch. Keď máme tieto údaje vyplnené, následne treba súbor uložiť ako CSV oddelený čiarkami. Uložíme si ho napríklad na plochu. Keď ho máme uložený, treba ísť do Google kontaktov a v tejto novej verzii treba dať túto more alebo viac a import. A tu, keďže v novej verzii Google ešte nemá zapracovaný import, treba stlačiť chod do starých kontaktov. A tu je import pod touto záložkou more import, alebo tiež tu vľavo import contacts. Vyhľadáme si to naše CSVčko. Dáme ho načítať. A vidíme, že nám pribudli v skupine PGSK. Teraz ešte treba spraviť jeden z kontaktov, otvoriť náhodne, dopísať tam nejaké znaky, zavrieť ho, znova ho otvoriť, znaky odstrániť. Toto vlastne spustí synchronizáciu do telefónu. Následne po prenesení nových kontaktov do telefónu stačí otvoriť aplikáciu PG Manager a dať refresh na čítanie kontaktov do aplikácie. Pri importe bola automaticky vytvorená aj skupina imported s daným dátumom. Tu je ešte vhodné vyhľadať a zlúčiť duplikáty. V mojom prípade neboli nájdené žiadne duplikáty, ak áno, stačí potvrdiť ich zlúčenie. Túto skupinu je možné odstrániť. Podstatné je, že kontakty boli zaradené do skupiny PGSK, čiže skupinu imported môžem dať vymazať. Kontakty nebudú odstránené, iba zmizne táto skupina. Čiže v skupine PGSK zostávajú.